začína pikovať. Dobre, každú chvíľku už tam budeme mať tu Game 5. Ďakujem vám ale neskutočne za tú podporu, ktorú mi dávate. Fakt ste proste totálni blázni. Neskutoční blázni všetci do jedného. A momentálne, dámy a páni, sme na... Tento moment sme na 195 suboch. 195 sub pointov, ktoré tam máme, 187 subov. 00 SUBS a výplata. 5 subov nám chýba za dnešný večer, aby sme to zaokrúhlili celé tento mesiac na nielen rekord na tento mesiac. To je rekord môj celkový. V živote by som nepovedal, že sa môžem dostať aj nejakým 200 subom a ďalších 123 korún od Matesa s textom 200 subs a výplata. Boys, ja neviem ani ako vám mám ešte poďakovať. Naplnili ste úplne celú tú výplatu za celý mesiac. Už chýba iba 5 posledných sabíkov a... Ja sa neviem dočkať tej poslednej fucking Game 5. Vyzerá to, že je okolo 5-ky, sa nám to dneska bude točiť brutálne a uvidíme, ako bude vyzerať tá Game 5. Každopádne dneska tam tých 200 subov musí padnúť. Tam ako tie percenta idú ďalej, ako jo, no sa to nezastaví, proste tam môže byť kľudne 164%, ale ste fakt ako neskutočný blázni. Keď som tam proste kedysi pred asi, ja neviem, 4 mesiacmi, keď som si proste zvolil, že koľko by som dal asi ten donation goal na každý mesiac cca, tak proste som tam dal 5000 len tak z prdele a ani som neveril, že by sme sa k tomu mohli vôbec dostať. Tak už iba 4, boys. Keine Chance gegen Gray Space, no Space. Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Jetzt ist Twitch Chat Anarchie. Dajte mu tam poriadny hype, poriadny hype, poriadny hype, kurva drát. Forsit, ďakujem krásne za ten ďalší tier 1 sabík. Poďme sa ale presunúť do tej Game 5 epicentru majoru, dámy a páni, to je to. Prečo ste tu prišli? Ďalší sub. Ja neviem, čo mám ani robiť, idem zapnúť bety vám. Ne, ale tak ne, vy ste totálni blázni, ale ve tak ne... Matel tam hodil ďalšieho týr, jedna saba. A ešte pozdý Raptor. Vy ste normálne retardi všetci do jedného, ale vás fakt tak neskutočne milujem. AR Studio Gaming dokonca dostalo toho sabíka. Vítame Klukor z AR Studio, ak ste ešte prišli užiť tú poslednú piatú hru Game 5. Tak sa ešte trošku poďme rozhýbať. Chýba nám jeden sabík momentálne do 200 subov. Jeden jediný sabík nám tam chýba, dámy a páni, a to... Ja to tam rýchlo musím dať, lebo to tam hodí niekto iný. Ja tam rýchlo musím to zaokrúhliť, ja. Šup, rýchlo, ty musím zapnúť toto. Opovážte sa tam niekto na ten sub predo mnou, boys. O, opovážte sa, ja to musím rýchlo nakliknúť. Kde to je? Rýchlo. Kde? Načítavaj sa, ty vole, haló, streame, jedem. Follow tam prišiel, teraz ďakujem za ten follow, by the way. Ne, ja som to teraz klikol. Ja som to pri sámbou teraz klikol. Ty si taký retard. Kraken 188CZ. Tam momentálne drbol toho 200. Saba a ostáva ako legenda. A ja tam hodím toho 201. Hneď po ňom, boys. Hej, kappa, kappa, hej, kappa, kappa, hej. Hey. 200 subov máme, dámy a páni, ďalší sub emote, ako som vám povedal, ten bude podľa vás.
Breakers im Brainstack, Nick Cage, Swift Rage, keine Chance gegen Greyface, no space. Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Jetzt ist Twitch-Chat Anarchie. Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Nieder mit dem Bot-System. Hey. Dobrý kluci, rozhýbali sme sa pred tým grandfinále, myslím si, že ale je čas skočiť do toho draftu. Bety tam máte zapnuté, ešte raz sa tam poriadne vyhajpujte, pretože ste totálne najväčší blázni a myslím, že tam už ani jeden pleb nezostal. Každopádne Kuder 357, Minares 0CZ, AR Studio Gaming, Liutas je Vokim a predtým Ilia, Forsit, Gork CZ, Pain, ktorý hodil Resup, Kraken, ktorý to tam všetko giftol, teda ten posled, ten 200, Poziraptor, do toho Pain ešte giftol ďalší, Anonymous predtým giftol ďalší, ste totálne neskutoční blázni. Ideme ale na tú poslednú Game 5, dámy a páni, pretože tam už svieti, prosím pekne, pre Vici Gaming Morphling, ktorého som nevidel celku dlhú dobu, minule zabanovaný nebol, ale to je väčšinou typický pick pre Team Liquid a nakoniec nám tu výha ukáže ešte ďalšieho hrdinu. Keď tu náhodou ešte niekto je a bude hejtovať ten výhov Hero Pool, tak teraz tu máte ešte ďalšiu vec a to je ODčko. Hej, počkaj, ale my ideme čo, do 300 dneska, alebo kde ideme, boys? Hej, Kappa Kappa, hej, Kappa Kappa, hej. Jetzt ist Twitch-Chat Anarchie. Hej, Kappa Kappa, hej, Kappa Kappa, hej. Nieder mit dem Bot-System. Hej. Už sú fakt ako nezostáva moc plebov, ale tam bohužiaľ no problém, už je takisto odplebený a to bude nejaký 200 druhý sub podľa mňa, podľa pointov teda, sub pointov, samozrejme ono suby samotné ešte ani nebudú, myslím, že na 200 to bude nejaký 190 niečo, každopádne vám ďakujem ešte raz neskutočne, pretože ste fakt totálny blázni, milujem vás všetkých proste, ja neviem ani ako to mám popísať, jo, ste... Proste mi dovolujete možno robiť niečo, čo ma proste baví, čo ma naplňuje, čo proste si myslím, že ako som do toho venoval už veľmi veľa času, aby som to proste nejak ako zbytočne nevyužil a vy mi proste dovolujete to možno robiť full time, možno sa tomu fakt venovať naplno, aby ste nezmeškali žiadny cast, aby ste proste mali všetky tie casty do ty s poriadnou energiou, takže ešte raz. Vám ďakujem, boys, a poďme na tú hru, pretože tam si musíme trošku zhrnúť ten pick samotný. Antimage nakoniec zabanoval na Twitchi Gaming, aby tam nemohol prísť od Liquidu, samozrejme last pick. Každopádne GH bude hrať svojho Earth Spirita, Kuroki bude mať Orakla, ktorý tam väčšinou neprechádza ani tými prvými banmi. No ale Kentaura majú znova Team Liquid. A ak bude pokračovať tá dnešná celá sféra Kentaurových vinov, tak to znamená, že Liquidi by mali tu Game 5, prosím, pekne vyhrať, že majú samozrejme toho Kentána, ale Vici Gaming tam majú svoj komfortný lineup, majú tam Varloka a majú tam samozrejme aj toho Rubika k tomu, Mars bude na offlinku proti tomu Kentánovi, Morphling na carry, toho bude hrať určite Paparazzi a chýba nám tam, teda na mid lane, jeden z hrdinov prejaví, tam samozrejme môže aj ten Morphling byť ešte na mid proti tomu ODčku. Tam ale výha, uvidíme, čo nám tu predvedie na tom ODčku a nakoniec tam príde Spectra na last pick pre Miracla. Liquidi absolútne teraz nechcú, absolútne ale, teraz nechcú nechať nič náhode. Berú to tam, full potenciál, aký len môže byť. Bety pripomínam, 0 je na Vici, 1 je na Team Liquid. Ešte tam máte samozrejme dosť minút na to, aby ste to mohli využiť, ale ja sa pomaly tu idem usadiť, pretože toto bude tučná hra. Na jednej strane máme Kerry Morphlinga a uvidíme tam za chvíľku aj tú mid lane, ale toto bude určite obrovské, pretože tieto dva týmy nám tu ukázali, že vedia hrať vyrovnanú dotu jeden aj druhý. By the way, tie suby už skočili na 194. Ďakujem ešte raz Gangrínovi, ešte pred tým, ktorý tam hodil no problémový ten posledný subík. Ste úplne neskutočný. A nakoniec to bude Lešrak, na ktorého som úplne zabudol viac menej. Vôbec som ani nemal čas úplne sa venovať nejak viac tomu draftu samotného. Každopádne to bude mid Lešrak proti výhovmu ODčku. Miracle si zahrať Spectru. Mind Control bude hrať ale toho Kentaura, ktorý minule teraz stačil na tú výhru. Ale tam Vici Gaming majú takisto veľmi tučný aj
late game samozrejme, ale aj ten early mid game, že pomocou toho lešraka sa im tam bude veľmi jednoducho pušovať tie veže. Liquidy nemajú žiadny push, okrem toho mind controlu Kentaura, ktorý teda môže samozrejme celku efektívne akoby tankovať tú väžu a dávať aj nejaký ten damage zo safe pozície, ale myslím si, že Vici Gaming by mali mať nejaký ten advantage minimálne, čo sa týka toho early gameu, tak uvidíme, či to Liquidy celé udržia až do toho momentu, kým Miracle bude mať veľmi, veľmi tučnú spektru a tam už by to mohlo znamenať win pre Team Liquid. Poďte sa ale spolu so mnou usadiť, poďme si spolu užiť tú poslednú Game 5 na Epicenter Majory, posledná obrovská A-class Dota, alebo S-class Dota, ktorú vidíte až do TI. Poďte si to so mnou užiť. Oh boys, oh boys. Ja som si myslel, že si cez tú pauzu aspoň trošku oddychnem, ale vy ste totálne, ma tu totálne spotili ešte viac ako počas tej 65 minútovej minulej hry a táto hra popravde podľa tých pikov vôbec neznamená, že by mala trvať možno o trošku menej. Fakt ako neskutočná minulá hra, tá sa bude ťažko prekonávať touto, ale Víha nám tu ukazuje ďalšieho hrdinu z jeho hero poolu, pretože počas celého epicentra tam ukazoval viac menej hlavne tú Windu a hlavne tú Templárku, ale problém je, že oni tie týmy, keď to nebanovali, alebo nemali proti tomu tie stratégie dobre, tak prečo by to nepikovali, keď im to fungovalo, dostali sa s tým až do toho grand finále, kde proti Vici Gamingu teda už vyťahujú ešte ODčko na tú poslednú jednu hru. Tu vidíte svietiaceho fejdovho Rubika a na druhej strane mind controlov Kentaur Warrunner. Tak, poďme spoločne na to, ja už sa ani neviem dočkať, čo nám táto posledná Game 5 prinesie. Som úplne mokrý, ako keby som tyhle skočil do bazéna. Ja cítim sa ako v práci, keď proste trénujem decka až na to, že tu mám tak o priemere povedzme o 15 rokov staršie publikum, možno o 20 staršie publikum by som povedal. Každopádne som fakt mokrý, ako keby som skákal do bazéna, ale absolútne ma to nesere, pretože toto stojí viac než za to. Do tejto hry dám všetku energiu, ktorá mi už len ostala. A poďme teda spolu finally zistiť, ktorý tým získa ten titul na epicentri, ktorý z tímov bude viac menej taký ten možno favorizovaný tím na celé TI, pretože predsa len na tom epicentre sa viac menej stretli všetky tie top týmy. Jo, okrem tých samozrejme pár proste, ktoré tam nie sú, ale mal by to byť taký ten nejaký ako posledný impuls pred tým TI samotným, ktorý z tých tímov by mal mať najlepšiu formu. Liquidy sa tu ukázali v novej zostave bez Matumbamana, ale s Víhom a musím povedať, že im to tu sedí jak riť na šerbel. Už vám tu Víha búcha na bubny, boys, aby sa nám tá hra začala vo veľkom štýle. Dole sa možno bude rovno fajti, nakoniec Mind Control to akurát backne, ale tam Young na vrchu bude úplne v podobnej situácii, ako je dole Mind Control samotný offlaner. Tam ale GH ho zastunoval síce pekne, ale nakoniec tam aj tak GH stihol. Veľmi pekne snečnú tú runu, tam Miracle viac menej vyžral tú spíru od GH, teda, ktorá mala ísť normálne do GH. A tým pádom tam budú 3 runy pre tým Liquid a o trošičku lepší začiatok tomto early laning phase dole a pozrite, už sú tam popnuté tie retaliate stacky a tam DY momentálne padá veľmi rýchlo, ale tam prišiel Kuro na pomoc a možno by ho to mohlo stáť život, nakoniec nie, nakoniec Mind Control úplne v pohode s Kurom backnú preč, vyzerá to, že to bude začínať práve dvojlinkami momentálne. Youngovi už tam ale takisto doportil aj ten Fadeo Rubik. Nemu bude pomáhať a ťažko povedať, ktorá z týchto dvojlinek by mala byť silnejšia, každopádne tá Spectra samotná, samozrejme ten laning phase má veľmi, veľmi slabý. Dole ale sa musíme pýtať, ako bude na tom ten Paparazzo Morphling. Ten proste má veľmi malý HP pool na začiatku, aby tam viac menej mohol s ním pracovať ešte proti tomu tučnému mind controlovému Kentaurovi a takisto Kuroki s Oraclom. Tam môže veľmi jednoducho punishovať toho low HP Morpha. Aj neskôr, ako nám tam pôjde tá hra ďalej, tak tie jeho instantné Purifying Flame a proste nuky tam môžu fakt ako prekvapiť Paparazzo a uvidíme, ako sa mu podarí ten mor zahrať. Každým máme ten midový matchup, tam ťažko teraz podľa mňa momentálne teraz nájsť, kto z nich by mal byť na tom lepšie. Tam zatiaľ to viac menej tradujú even.
Ale myslím si, že tam ani nějak nič velké by tam asi prýz úplně nemalo. Tam Víha to bude prostě vždycky akorát schovávat, no a Ori si to tam bude lázitovat pomocou toho Lightning Stormu, takže by tam mal mať trošičku větší nuke damage na to, aby tam mohl mať tie prvé lázity dole, ale pozrite, Mind Control velmi agresivně tam dole Divajovi už vysvětluje, kdo tu bude dostávat ten early damage, ten mu to ale rovno vrátil tými Fatal Bondami a klukom se tam úplně podle mě nepáčí ten šerovaný damage. Každopádne na First Blood si ešte budeme musieť počkať, pripomínam, kto prišiel ešte teraz, tak je to fucking Game 5, rozhodujúca hra, ako čerešnička na torte, hra nám tu rozhodne celý Epicenter Major. Miracle na Spectre, na tej safelinke zatiaľ viac menej farmy tam není úplne kontestený, pretože tam prišiel veľmi pekný pool od GH-a dole, ale možno pokus skúsiť paparazzi, ten ale veľmi dobré. Veľmi dobre sa prispôsobil tejto linke, nevidíme častokrát tú waveformu na Morflingovi, pretože on si potrebuje čo najrychlejšie, jednak ten attribute chip, že ho, a hlavne ten adaptive strike namasovať, ale tam proste musela prísť tá waveforma, aby sa tam mohol udržiavať pri živote, teraz ale Víha by mohol byť problémok, prichádza tam fade, ale tam nebude range, jemu chýbala jedna mana inak ten moment, jak tam prišiel, aby mal na tú telekinézu, on mal akurát na ten fade bolt samotný, on mal 124 many ten jeden moment, teraz ale zapotrite na paparazzi dole, ten síce stihol zapnúť ten attribute shift, ale ten purifying flame, ten bol veľmi close, tam jeden moment paparazzi mu zostalo myslím, že 28 HPček, jak som videl správne. Takže tam Kuro, keby mal level 3, tak už by ten jeho Morphling nebol zase tak šťastný. Na vrchu medzi tým sa podľa mňa sa Miracle má ako na creepy zatiaľ o trošičku horšie ako ten Morph dole. Ale tam už mu dochádza regen, aj tomu Warlockovi, tam už žiadne tanga, salvy nie sú jediné tie healy, ktoré tam ešte samozrejme od toho Warlocka môžu prísť, tam majú výhodu akurát, že vždycky vlastne ten Morphling sa môže namorfovať na veľmi malinké HPčka a tým pádom ten Warlock by ho mohol vyhealovať zo full HPček, ale aj tak to teraz využili tým Liquid a First Blood pôjde medzi Kurokiho a Mind Controla. Lepší začiatok teda pre Liquidov. Kerička, farmy a viac menej podobne, obidve sú tak trošičku skriplené, nikto tam nemá úplné fríčko, ale myslím si, že to celku vyhovuje možno týmu Liquid, pretože tí sa samozrejme potrebujú s tou Spectrou dostať čo najďalej do nejakého toho lejtu na vrchu. A má Miracle, tam mu necháva proste viac menej GH fakt skoro celý priestor na to, aby tam mal tie solo expy. Level 4 na tej Spectre by mal znamenať celku dosť, nakoniec ho bude engage na práve Youngovho Marza a ten má síce tú spíru, ale musel by použiť to Mango na to. No a tam nie je úplne všetko jedno na vrchu, ani Fadeovi. Si tam bude musieť dávať pozor, každopádne niečo po 4. minúte. A nám tu možno bude o ďalšie tie peťkové bounty runy za chvíľku fajtiť. Midový matchup zatiaľ vyhráva o trošičku Ori, ale Víha ako moc nezaostáva popravde. Už má teda o jeden lásit navyše každopádne, ale tie tri kóry farmia o trošičku lepšie na strane Vici Gaming. A 20 sekúnd sa nám budú spawnovať tie bounty runy a začína nám to teda pomalinky, ale myslím si, že táto ešte veľmi, veľmi rýchlo rozbehne, dámy a páni, dúfam, že ste ready, pretože toto, ja mám taký z toho taký pocit, že to bude veľmi tučná hra, teraz ale na vrchu je Miracle pekne pripnutý k tomu stromu, tam Fade bude môcť sa ešte followovať, ale nakoniec sa bude chcieť aspoň zachrániť nejakou tú telekinezou, pretože tam už prerotoval Kuro, ten bude mať ešte ready ten svoj dvojkový Purifying Flame a ten nakoniec stačil na to, aby to získali ten God's Rebuke, ale nestačil na Miraclové HPčka, ten jeden Braidband a ten jeden Ironwood Branch ho zachránili viac menej, ale Young to otočí do GH a ten ešte ale stihol popnúť ten Fairy Fire, odkopnúť Younga od neho a tým pádom sa úplne v pohode zachránil. Dva killy teda momentálne zatiaľ pre Team Liquid, dvojica hrdinov tam od Liquidov veľmi veľmi low, ale rovno v tej 5. minúte môžu teraz spolu využiť tú šrajnu. Peťkové bounty runy, spodné dve išli pre Mind Controla, vrchnú zobrali jednu aspoň Miracle, takže tam viac menej ešte tá jedna runa nie je zobraná, je to tak, takže tam budú mať Vici Gaming maximálne jednu jedinú runu, ktorá tam bude môcť prísť, no a Liquidi tým pádom začínajú s trošku lepším early laning phase-om. GH teraz čaká, nám ide, že by možno prekvapil toho fadeového Rubika setup, už je tam daný, už tam GH gula a natajmoval to trošičku zle, nakoniec netrafil fadea ideálne, ale ten damage od Víhu tam aj tak bude pravdepodobne stačiť, nie, nakoniec tam zostal na jeden jediný hit ten Rubik a bohužiaľ, ten GHO misplay momentálne ich bude stáť ten jeden kill na vrchu, ale teraz tam Young chcel odpáliť Miracle preč, ten ale stihol veľmi pekne
proste prísť až pred toho Youngovho Marza, ale nakoniec to nebude stačiť na ten kill. Souring dokončený na Miraclovi, trojkový Spectral Dagger, takže tam tak ako na to, ako možno som si, že ten Mars by tam mal možno trošičku lepší pressure na tej linke, tak to zatiaľ nevedia úplne tú Spectru spomaliť, to je ale to isté sa deje na tej spodnej linke, kde už paparazzi viac menej má fríčko a už bude mať teraz level 6, už si tá Mind Control nemôže úplne dovolovať, on ale má toho dosť na tej spodnej linke. A má o trošičku menej ako ten Mars samotný, každopádne tam teraz na vrchu možno príde nejaký ten pokus zase na Miracla, tam je GH pripravený spolu s Kurom, už je tam setup, rúty sú tam na neho, je tam nejaký ten híleček, ktorý by ešte mohol Younga udržať chvíľku pri živote, ale tam sú Liquidy pripravení získať tretí kill, Nuke za Nukeom a damage za damageom Miracle bere ten last hit a tretí kill pre tým Liquid. Tam, jakmile proste na vrchu opustil ten Rubik, chudáka Marza, tak tam zatiaľ ako proste prichádza jeden engage za druhým. Kuro sa tu teraz prešiel a hodil veľmi agresívnu obzvardu, ktorá by im tam mohla potom získať úplne nejaké easy killy, pretože samozrejme oni tam vždycky môžu nejaký ten low target punishnúť, napríklad tým Hauntom, ktorý tam tá Spectra môže samozrejme popnúť. Teraz nemá Miracle zas tak moc HPček na vrchu, ale už mu tam príde dokonca dokončená tá vantka a takisto ešte aj celé Tango ready, takže tam za chvíľku už dohýlovaný bude GH spolu s Kurom. Teraz už obidva je level 4, z tých engagementov im to zatiaľ vychádza úplne jednoznačne, výha traduje o trošičku lepšie ten midový matchup a tam sa dokonca Ori s Haystom teraz presúva na ten top lane, kde sa snažia momentálne zabiť toho D.Y.ho Warlocka. Ten bude zabitý ako prvý, ale myslím si, že Ori tento tu pôjde roztrhať teraz. Miracle ešte stále prežíva napriek tomu neskutočnému damage, ktorý tam dostával. Ale tam prerotoval dokonca aj ten Morphling samotný, tam prerotovali úplne všetci piati hrdinovia od Vici Gaming. Čakali možno nejaký väčší engage a tým pánom sa im to zase tak úplne ako extrémne nevyplatilo, ako rotatenúť piatich hrdinov na to, aby zabili tú Spectru, ktorá ešte má Hounds, takže teraz sa bude môcť teoreticky presunúť na nejakú tú stranu, na nejaký ten gank. Už máme Miracla spavnutého, tam paparazzi na tom leveli 7, tam by ho mohli skúsiť punishnúť, ale tam je prvý GH, ktorý ale pohode vyroluje preč z tej arény. Paparazzi mu po ceste síce hodili jeden adaptive strike, ale ten bude znamenať presne nič. Výha, ten tam takisto prerotoval a možno to bude chcieť setupnúť na toho paparazzio Morphlinga. Tam ale neviem, či bude na to dostatočný range, čo začína hneď ako prvý, ale zase netrafil ten rolling boulder a na druhú stranu bude na chvíľku aspoň zachránený. Tam paparazzi sa ale premenil do toho ODčka, schoval pre zmenu výhu, no a GH pomocou Stampedu ešte uteká z toho celého engagementu preč, výha má ešte teoretický hammer, ak by to tam chcel hodiť, mohol by vypnúť toho morfa nakoniec mu, ale ostalo ešte stále APčka, paparazzi tým pádom bude môcť ešte fajtiť, prichádza dokonca aj Hound, ten ale dole medzi tým zabíja práve toho Warlocka, kde bola trojica hrdinov týmu Liquid na vrchu, to akurát celé GH nabejtil, aby tam prišiel ten rotation. Ale dole tam medzi tým portí dokonca nielen, že tam doportil Young, ktorý teraz ale nepripol Miracle o ten stromček, ale prišiel tam hlavne Ori, ktorý bude chcieť získať minimálne kill na tom Kentaurovi samotnom. Ten tam teraz bude kajtovaný od rána do večera, zastunoval aspoň Younga, ale tam sa z toho chudák Mind Control nemá momentálne ako dostať, ale každopádne 5-2. Bude momentálne skóre pri tých desiatkových bounty runách. Vrchné dve zoberie ale paparazzi. Spodné, tam len jednu jedinú zobere Kuro na tom samotnom Oraklovi, takže už sa nám tie bounty runy vyrovnali. Minulé mali 3 runy Team Liquid, tentokrát mali 3 runy Team Vici Gaming. D.Y. teraz dostáva veľmi veľa priestoru na tom mide samotnom. Tam už má dokonca level 6 na tom Warlockovi a tým pádom môžu ten Chaotic Offering využiť oveľa skôr ako ešte tú minulú hru a uvidím, ako im to samozrejme pôjde. Fate tiež už na tom support Rubikovi má level 6, tá Touma, tá tam príde ešte Fadeovi, aby mal už dokonca level 7 na tom Rubikovi, to znamená štvorkový Fate Bolt, štvorkový Astral Imprisonment a to je neskutočný nuke potenciál, ktorý netreba úplne podceňovať. Výha sa medzi tým dostal aspoň nejakým tým dvom nulákom, veľká vantka. Ešte klasicky aspoň nejaké tie tretky a k tomu raindropy, aby sa možno udržal práve cez ten nuke damage, ktorý tam majú. Na vrchu ale engage teraz na paparazzio zas a znova GH-ovi nevyšiel úplne ten rolling boulder na začiatku.
No a tým pádom tam nemajú proste bohužiaľ follow-up na to, aby tam skúsili možno panišnúť o paparazzio morfa. Ten samozrejme, ak bude zastunovaný, zasilencovaný na tých low HPčkách, tak iba tí supporti od týmu Liquid tam dokážu o morfa panišnúť. Ten už má ale veľký ring, ten už má proste ďalších 5 stík. No ale teraz nám ide, vyzerá to, že Vici Gaming budú chcieť ešte púšťovať tú midovú väžu, majú tam samozrejme aspoň tie dvojkové edikty, ale tam je prvý schovaný chudák Víha, pripnutý ostrom, blesk do hlavy, do toho splitter, tá Víha nemal, absolútne nájde sa z toho celého dostať. Kuro zostal na vrchu úplne solo, tam mu nám ide nemohli spomôcť, ale tam Kuro na vrchu teraz si musel dať dokonca účko, aby sa zachránil ešte pred paparacím. Myslím si, že ten healing by mal byť dostačujúci, aby ho tam dohýloval, ale nám ide, nám ešte stále to pokračuje, tam bude GH vybraný, nám prišla ďalšia spíra a už tam rozmýšľa Diva, že tam hodí ešte aj toho golema, naznačuje vám to tu všetkým minimálne, aspoň do toho, minimálne aspoň to tu stopuje tú animačku a ten stomp zvuk. Ten je úplne krásny na tom bývajom Warlockovi, každopádne tam budú chcieť ešte pušovať ďalej, majú síce iba dvojkové tie, no už majú trojkové edikty, do toho ešte aj Arkán runu, že tam myslím, že tam idová väža už nie je k zachráneniu, tam nie je už ani Glyph, ktorý tam predtým dávali Team Liquid. Kaju práve bude chcieť ako prvú stávať Víha, nepríde tam žiadna forska, ktorú by teoreticky mohol ešte pomôcť nejakému tomu svojemu kóru a ani tam žiadna greedy midaska. Takže nejaká tá zlatá stredná cesta by som povedal na vrchu, ale si Vici Gaming berú ďalšiu tier jednotku a začínajú ovládať úplne neskutočne mapu. Netreba to vôbec podceňovať, pretože 13. minúte tu máme už 3000 gold lead a na vrchu ešte vybraný aj Kuro, tam sa z toho nemá ako dostať, on aj nemá cooldown na ten False Promise. Fade bere ďalší, tretí kill, ktorý tam momentálne má, blíži sa ešte bližšie k tomu samotnému Etherlandsu. Tam už mu chýba viac menej iba 200 goldov a bude to mať celé dofarmené. Teraz ale GH tu nájde DY, ktorý síce má ready ten Chaotic Offering a mohol by ho rovno hodiť do neho tam, ale si myslím, že sú GH spolu s Víhom tiež trošičku obezretní, pretože vedia, že ak tam príde ten golem do toho, tam prídu tie Fatal Bomby, tak to nebude pre nich Na druhú stranu paparazzi, ten už sa trošičku skyrocketol úplne na inú formu farmy. 6400 network, ktoré tam viac menej bude mať možno po tejto wavke. A tam sa budú môcť Vici Gaming presunúť aj k tej poslednej tier jednotke, ktorá tam pre nich zostáva. Majú tam samozrejme ten štvorkový Diabolic Edict a dokonca Euli už celé dostávané na tom Lešrakovi. Ori pôjde hneď potom rašovať, vyzerá to Travelu, aby tam potom samozrejme urobil ešte ten svoj movement speed build, ktorý sme videli na tom Lešrakovi už nespočetkrát počas celého epicentra. Tam keď bude mať tú Yashu, Kaju a Travelu, tak ten 550 speed, ktorý tam má viac menej úplne non-stop, bude úplne neskutočný a bude sa veľmi ťažko Liquidom hľadať podľa mňa a práve priestor na to, aby ho tam dokázali panešnúť. Každopádne vrchné dve runy teraz zobrali aspoň Liquidi, spodné dve si teda berú Vici Gaming. Ale Liquidy to nebudú mať vôbec jednoduché teraz. Každá tá jedna vežička im padá a už ako som v tom drafte hovoril, tak tam ten push od Liquidov je viac menej totálne nulový. Teraz ale VH si bude musieť dávať pozor, už je zdvihnutý od Fade'a. Tam dokonca príde ešte aj nejaká tá arenka od Younga, ale tam chcú očividne do Víhu vyhodiť úplne všetko. Príde tam aspoň nejaký ten defenzívny jeden jediný kopanec od GH, no a Stampede nakoniec pomôže Víhovi prežiť celý tento engagement, na ktorý minulý nielen Chaotic Offering, ale takisto aj tú arénu a arénu krvi. No ale bude to stať život pravdepodobne asi mind control, pretože ten teraz už nemá ten Stampede, ktorý chcel pravdepodobne dať. Fate si ukradol akurát švorkový Retaliates, takže ten pravdepodobne zase tak moc nevyužije, ale možno aspoň na nejaký ten push tej veže im to trošku zrýchli. Každopádne Young, ten sa blíži veľmi rýchlo, aspoň tomu Blink Daggeru 16. minúte. Už mu chýba iba 200 goldov, na druhej strane Kentan potrebuje ešte 1300 goldov dofarmiť. Tam nám ide, vyzerá to, že Vici Gaming zastavovať absolútne nebudú. Pretože tam už proste chcú toho Lešraka využiť na úplne plný potenciál, jak to len ide. Ten má dokonca ešte aj regen runu ušetrenú, takže tam si myslím, že tam nie je vôbec o čom.
Uvidíme, či sa budú presúvať na tú vrchnú stranu, alebo si najprv počkajú na nejaký ten pick-off. Každopádne Liquidy to zase budú chcieť zdržovať. Tak ako minulú hru dohrali na toho Ark Wardena, ktorý ale bol proste brutálny tool na ten high ground defense. Čo ako Spectra moc nie je, ale tá Spectra tá bude potrebovať ešte veľmi veľa času. Miracle má hrozne moc skriplený teraz momentálne ten early laning phase. Je to Vici Gaming, využívajú jednoznačne lepšie celý ten priestor tej mapy. Každú chvíľku tam Morphovi dojde už aj celá tá Linkena. 17. minúta, 2 v raid bandy vantka a celú Linken fucking sphere, ktorú tam paparazzi momentálne dostávala. Vyzerá to, že bude sa tapovať ešte ten pušík na vrchu. Tam je za ním pripravený ešte aj pan Fate. Minimálne aspoň s nejakým tým stolnutým Spectral Daggerom, čo je ďalší nuke samozrejme, ktorý sa mu hodí. Už má hlavne level 10, takže už tam má to Arcane Superman, Supermacy pekne namaxované. Znamená, že už iba tá jednotková telekinéza, tá už proste bude minimálne o 44% amplifinutá, čo sa týka toho durationu stunu a všetkých tých stunov, ktoré sa mu podaria potom samozrejme stýlnuť. Orimu myslím, že už je to travelka, ak sa nemýlim. Už je to tam dostávané, dokonca Blink Dagger už pôjde Youngovi. To je celku veľký power spike, ktorý by mohli využiť Vici Gaming. Teraz sa pozrite na ten paparazzi, on nádherný engage na mind controla. Skočil tam waveformou, premenil sa na mind controla, zhodil mu stun a ten musí zas a znova popnúť ten stampede veľmi defenzívne, aby sa vôbec dostal z toho spodného engageu. Kuro mu tam síce dispelne ešte, dispelne aspoň a ten Fatal Bond, čo tam mal, ale ten scan, ten tam odhalil farmiaceho mind controla. Young, ten si ho tam našiel aspoň v tej aréne a Kuro má síce ready účko, mohol by mind controla ešte chvíľku udržať pri živote, ale myslím, že ho tam nechá umrieť a bude sa snažiť odportiť domov, čo sa mu nakoniec nepodarí, pretože tam sú rýchle prsty od Oriho a ďalší kill pre tým Vici Gaming. Tak, dámy a páni, vítam vás tu všetkých naspäť. Dúfam, že ten Twitch už bude fungovať, ale tamto je normálna neskutočná show od Vici Gaming, ktorý ničia v túto early mid game fakt totálne Team Liquid. Miracle sa síce ešte skúsi zachrániť, ale aj tak to asi stačiť nebude. Dúfam, že bude aspoň trošku fungovať minimálne ešte ten Twitch samotný. Skúste hodiť ešte F5 a malo by sa vám to celé resetnúť každopádne. Toto je obrovský problém pre Team Liquid, ktorí sa podľa mňa ani nemajú ako dostať z tejto celej šlamastiky. Mind Control Kentaur bude zas a znova popravený. A na jednej, druhej aj tretej strane to je totálny rekt od týmu Vici Gaming. Vítam vás tu všetkých naspäť, by the way, už sa dúfam, že to bude fungovať a že tam nebude úplne žiadny obrovský problém. Každopádne tu bude musieť pán Zázrak vymysleť fakt zázrak, aby sa ešte Liquidi udržali celkovo v tejto hre, pretože tam ako Vici Gaming absolútne nezastavujú, už tam na tom Lešrakovi. Môžu mať teoreticky ready aj tu Jašukaju, ale on si tam nakoniec bude chcieť Ori zobrať ešte to 10 sekundové BKB, ktoré už bude mať viac menej za 500 gólov dofarmené. Young, ten proste už s tou svojou díkou a levelom 15 tam ani nepotrebuje viac menej nič ďalšie, už tiež bude chcieť to svoje 10 sekundové BKBčko, ale tam teraz už budú Liquidi musieť vymysleť nejaký brutálny smoke alebo niečo, pretože zatiaľ v 24. minúte 12 tisíc gold lead, 13 tisíc momentálne, na XP to máme niečo okolo 17 tisíc, no a win probability graph hovorí jednoznačne. 94% pre čínsku skvádru Vici Gaming, ktorá minulú hru nakoniec nestihla rozhodnúť. A trvalo to 65 minút, kým to Liquidi ešte držali a nakoniec celú tú hru otočili. Ale teraz budú musieť vyťahnuť ešte väčší zázrak ako minule. Tá minulá hra,
tá nám ukázala, že aj takéto hry, ktoré sú s brutálnym rozdielom, sa dajú otáčať. Teraz ale Liquidi majú trošičku iný rozdiel, pretože tam Miracle není zďaleka tak rozbehnutý, ako bol minulé. Teraz už tam portí Aleori, aby mohol followovať hneď do toho Mind Control Kentaura. Tam sa skôr kľúci moc nedohodli, ten tam dostal Euli do toho setup, do toho pekný burst od toho paparazzio morfa, ale tam prišlo pekné schovanie od výhu. Tým pádom záchrana Mind Controla je ready. Skočili tam teraz ale na tú Youngovú ilusku, ktorú tam síce vyprášili pekne, ale bohužiaľ tam moc asi úplne není úplne o čom. Liquidom túto jednu Game 5 nevychádza zatiaľ absolútne nič. Nehovoriac o tom, že tam tie engage, ktoré im vyšli, boli tak na ilusku, prehrávajú 16-5 na killy a Vici Gaming nezastavujú ten svoj pressure, chcú momentálne chytiť ešte Miracle. Fej tam skáče agresívne, chytá ho na hodinu telekinéza. Splitter ale strafený nebude, tamto Ori failol teda dosť pekne, lenže paparazzi je tam ešte ready s tým dvojným Eternal Bladeom, už tam prichádza celý ten burst potenciál a dokonca ten D.Y.O. golem. Miracle padá vpredu, teraz je síce zastunovaný Young, ale ten sa tam vráti rovno do Kentaura a je hotovo. 20 to 10 sekundové BK alebo neznamenalo absolútne nič u ODčka, ani ten hammer nestihol ešte použiť, no a tu môže ísť paparazzi po ďalší kill. Godlike 26. minúte pre paparazziho. No je neskutočný advantage, ktorý už si tam momentálne teraz vybudovali, si tam tí dvaja supporti umreli aspoň teda od Vici Gamingu, ale tu padne ešte aj GH, skúsi to ešte otočiť do nich, ale tam prídu Euli, tam príde Splittered a toto je neskutočný rektál, ktorý teraz Liquidi dostávajú. Tam sa dostal síce zatiaľ Miracle aspoň k tomu, aby dostával minimálne tú mantu samotnú, ale ani zďaleka sa mu nesníva o nejakom rádle alebo o nejakom tom Diffusal Blade. Bohužiaľ táto Game 5 vyzerá byť celku jednoznačná. Hory teraz do portí naspäť full HP, full mana, no a tie Raxy padajú rýchlosťou svetla. Tam ani nestihnete napísať Raxy do chatu, pretože ten Rax, ten padol rýchlosťou, ako fakt Liquidi nemali šancu na toto celé reagovať. Prvé milí Raxy teda padajú v 27. minúte, XPčka ostávajú niečo okolo 20 000 pre Vici Gaming. Win probability graf je 97%. Momentálne pre Vici a Goldy sú niečo okolo 18 000. Nie je tam úplne o čom, jednoznačne túto hru majú tam midgame úplne celú ovládnutú. Tým Vici Gaming, tá China Pride, ktorá samozrejme chce tento rok to možno celé potvrdiť aj na tom TI, majú formu, očividne dostali sa do celého toho grand finále cez winner bracket a chcú to samozrejme potvrdiť. Tá minulá hra, tá sa podarila Liquidom ešte zvrátiť, ale teraz Liquid zase chudák, zázrak, tam skúsi popnúť ešte tú mantu. Nakoniec tá Iluska dostala síce tú spíru, ale tam príde ešte Fate spolu s Orim. Uvidíme, či sa Miraclovi ale ešte podarí prežiť. Nakoniec tá manta mu zachránila prdel úplne neskutočne. Tým pádom do portí s tou Spectrou preč, prichádzajú tam teraz ale Liquidi štvorici hrdinov, prichádza tam ešte Hound, aby to celé scoutol, tam sú síce vzadu tomu Hounte chytení, ale tam jediné, o koho by ešte mohli vybrať, by mohol byť práve ten Rubik, ten už nemá dýku, už na rovn naskočil, takisto aj Mind Control, a tam sú to ešte Vici Gaming teoreticky otočiť, prvý kto prišiel pre Team Liquid, ale pozrite na toho Kentaura, ten musí byť schovaný, výha dostáva neskutočný damage, bude si zachránený aspoň nejakým tým False Promisom, ale tam neprichádza absolútne žiadny damage od týmu Liquid. A na druhej strane tam paparazzi trhá jeden target za druhý, Miracle padá. A toto je proste fakt jeden neskutočný bloodbath, ktorý teraz momentálne vymysleli nielen kľúci z Vici Gaming, ale fakt ten nezastaviteľný paparazziho Morphling. 10-0-6 pred 29. minútou. Tam to je pravdepodobne nezvrátiteľný osud pre Team Liquid, ale aj tak nám tu predviedli úplne neskutočný výkon na základe toho, že hneď pred týmto samotným turnajom iba dokončili tú svoju zostavu. Teraz ešte skúsia udržať teoreticky cez ten buyback od výhu posledný Desperate Smoke a pokus o ten Sanity Eclipse, ktorý by im tam mohol pomôcť. Budú musieť ešte počkať 3 sekundy, ale minimálne na tú Spectru.
ktorá nemá absolútne nič, tam má aspoň nejaký ten základ toho Diffusal Bladeu, ale na ten si ešte bude musieť dosť dlhú dobu počkať. Tam si teraz Vici Gaming na istotku pôjdu zobrať aspoň jednu šrajnu, do toho kľudne môžu ísť narošaná, tam absolútne teraz Liquidy podľa mňa nemajú nádej s tým nejak fajtiť. Miracle nemá ani Hound, oni to samozrejme vedia, že ešte minútu tam ten Hound nebude a sami si podľa mňa uvedomujú, že táto hra je viac menej nemožná zvrátiť, ale keď to niekto zvráti, tak to bude práve Miracle na tej Spektre a nebudeme ich ešte úplne podceňovať. Teraz Smoke proti Smoku, Young tam prvý skúrok, kým sa tam stretli, prvé zvihnutie tam bude, do toho príde neskutočný golem a chudáci Liquidy sa teraz momentálne rozpadávajú vzadu, sa snažia zabiť aspoň Fade, ale ten najprv False Promise, pomocou ktorého sa síce neudržal pri živote, ale potom ešte použil aspoň nejaký ten Stampede, ktorým pomohol ešte svojmu týmu, tí budú môcť hantiť ďalej vzadu. Je teraz chytený zas a znova Miracle, ale už sú tu všetci rozdelení úplne neskutočne. Pekné schovanie od Výhu, ktorým sa tým pádom možno ešte chvíľku udržal pri živote. Kuro ho nemá moc ako zachrániť, Výha tam skúsil hodiť aspoň účko, ale to bolo posledné, čo nám tu asi predvedie na celom tom Epicenter Majory. Miracle tam ani nezískal na vesmie kill, tam Mind Control má jediný ten kill, ktorý získali na tom fadeovom Rubikovi, ale ten ich aj tak stál hrozne moc. Miracle tu teraz musí rýchlo prebehnúť, ale Ori nestihol za tie euly, napriek tomu, že má 511 speed, tak ešte to tam neprišlo. No ale stále to bolo veľa lepší trade pre tým Vici Gaming, kde si teraz pôjdu ešte pre Roshana. Nehovoriť o tom, že ten Paparazzo Morph, ten je úplne nedotknutelný, ten má BKBO, Ethereal, Linkenu a ešte bude mu svietiť v inventáre samozrejme aj Aegis. A bohužiaľ týmu Liquid začína dochádzať para, začína im dochádzať celá tá nádej na zvrátenie tohoto nepriaznivého stavu, v ktorom sa momentálne nachádzajú. Aegis už padá, GH to tam skúsil možno snečnúť, ale a nakoniec dostane totálne vypnuto od Paparazziho. 40 sekúnd bude mŕtvy, on má buyback ready, má dokončený aj ten Spirit Vessel, aby tam mohli samozrejme dokončiť možno nejaký ten kill aspoň na Paparazzi, ale ten má proste to svoje BKBO, ten má Aegis ready a najprv by museli Liquidy získať nejaký kill, aby tam mali aspoň nejaký ten charge v tom Spirit Vessel samotnom. To dostávanie, to nie je úplne to, čo by malo teraz momentálne stačiť. 23 tisícový gold lead, ale teraz podľa mňa bude stačiť jednoznačne týmu Vici Gaming, aby sa rozhodli pušovať tú druhú stranu. A čaká teraz Paparazzi, kto mu tam príde na range, aby ho mohol vypnúť rovno cez ten Ethereal. Prvý, ktorý bude pripnutý, bude Oracle, no a tam je to hotovo. 20 vymalováno, Young už používa aj to svoje 10 sekundové BK, bo dokonca mu tam došiel aj ten Dezolátor. No a myslím si, že on v pohode môže ešte odkráčať preč. Miracle s Výhom toto síce celé prežili, ale oni nemajú absolútne ako defovať tú druhú stranu. Výha musel popnúť to BKBčko, aby sa skúsil ešte zachrániť, do toho príde Hamzaru, sa snažia zabiť minimálne aspoň toho Warlocka, to sa im síce podarilo, ten sa ale buyback nenaspäť. No a tuto dole máme ešte GH a problémom, ktorý sa snaží hantiť minimálne aspoň toho Rubika spolu s tou Spektrou, tá ale dostane Euli, dostane pripnuto ku stromu. Medzi tým tam ešte Paparazzi zničil dokonca Výhu a tam myslím, že máme pomaly, ale isto vymalováno. 45 sekúnd tam bude mŕtvy nielen Spektriáš, ale takisto aj Výha. GG už je tu popnuté a víťazmi celého Epicenter Majoru sa stávajú Vici Gaming, dámy a páni. Po neskutočne krásnej BO5-ke, po tej poslednej hre, ktorá im trvala iba 33 minút a 6 sekúnd, to nakoniec celé dali na svoju stranu a ja vám tam idem samozrejme ešte pripraviť nejaké tie zábery aspoň z toho mainstreamu, kde by ste mohli vidieť ešte tie radostné tváre určite toho týmu Vici Gaming, po prípade nejaký ten rozhovor, ktorý by tam mohol prísť. Ukážem vám tu samozrejme ešte tú tabulku, pretože tá bola tučná. Ešte ďalší resub. Epicenter MVP dostal Miracle, prosím pekne. Ako sa tak dívam, tak na mainstreame práve teraz vyhlásili to Epicenter MVP a bolo tam 600 000 votov pre Miracla, ktorý to teda nakoniec vyhral, ale nestačilo to ani náhodou. Ja vám tu ukážem, ako sa tam teraz momentálne radujú samozrejme Vici fucking Gaming. Tuto máte pekne predostrené. Get an award, and they get an award for coming first here, and I know that there's been a lot of people saying, you know, there's not too much on the line anymore because they're already guaranteed, they're on top form, but getting a championship like this,
Korč, Hady a podobné. Jako well played, musíme zatlieskať, podľa mňa fakt zatlieskať a budeme tu mať rozhovor akurát. Tak poďme si pozrieť rozhovor. It's going to boost their confidence so much. It was a strange major too, in terms of like the brackets, like a very odd bracket. All of course, with this dropping, of course, most notably Secret so early, OG not having the full roster. So even without that, though, still obviously very tough competition all the way around, and plenty of storylines from all these other teams that maybe took advantage of some of that space too, like TNC. Mirka? Jo, Miracle MVP, jo, toto. Good sport. I've been great sport. I must say, they seemed like, even though, once they realized they were losing, they seemed like they were still having a lot of fun. Is this Femi 2.0? Yeah. That was the MVP trophy, actually, VG. You just get the check. Look at that. Well, that's pretty. But he does not get a car. Okay. I thought we learned our lesson. On dostal větší tebe pohár, jak oni, ne? Tule, what the fuck? It's hard because you don't know who's going to win till the last game. Most of these votes happen. This could be our teasy for all we know, you know, with the claps and everything. Yeah. That is true. It could be solo, you know? It was amazing. Thank you very much. Something in Russian. Davai. Davai. Say something in Russian, Alan. Davai. The crowd is easily pleased there. Davai indeed. For Liquid, I must say, I mean, we closed that chapter, sure, but they came second. This was a fresh roster. I don't think any Liquid fans should be worried about them being in top form and looking good going into the International 2019. Yeah, I didn't know if they were going to get top four, top eight. I think somewhere around that top eight was even just sort of questionable coming in. Again, you have no idea what's going to happen. Yeah. Musím povedal, že ta arena na Epicentri vyzerala totálně epicky, jako jo. But no, even going into this last day, they took down VP, and they showed, you know, we have a varied enough strategy and pool of heroes that we can still take down VP. Yeah, we have fit right in. Like he played with those guys before, like they were in some teams long time ago. They were even playing Dota 1 together, and it really does show. You don't have to practice way too much to just fit right into Liquid. True. All right, guys. Tak, dámy a páni, máme to celé teda ukončené. Epicenter Major je za nami. Ja som mal počas Epicentra spolu s vami ten najlepší stream time, aký som doteraz vôbec mal. Jo, fakt ako nebudem vám tu mazať med okolo huby. V živote som si nepredstavoval, že by som sa mohol dostať nejakým 200 subom, proste, že by sme mohli mať ďalší emote slot otvorený, že ste mi naplňali proste, zase ste mi naplnili opäť celý ten donation goal, tá 65 minútová hra, ktorá tam prišla, tak tá bola úplne neskutočná, tá Game 4, tá sa zapíše do všetkých možných kulvárov a Team Liquid si podľa mňa získali nielen proste tých svojich fanúšikov, ktorí tam mali, ale ukázali, že aj tá zmena toho rostru im nemusí uškodiť, ale jednoznačne ich posunula o trošičku ďalej a sedelo im to jak riť na šerbel. Bety to celé prežili, tam sa nemusíte bať, ono je to akoby úplne rozdelené od Twitchu, takže to som stále kontroloval. To akurát proste, keby sa mi vypol kompo, ani keď sa mi vypne net, tak tie bety tam furt dostanú. Iba keď sa proste vypol komba celá elektrika, tak preto to predtým padlo. Každopádne ľudia, dajte si tam jeden, ešte raz, dajte si tam všetci, jeden poriadny hype do chatu. Za každého jedného z vás, ktorý tu prišiel, ktorý tu len napísal nejakú tú vetu, dal follow, podporil ma, nepodporil ma proste, či už niekto hejtoval, či už niekto proste fakt robil čokoľvek, ale hlavne sme sa všetci stretli proste na Dote, všetci sme sa stretli a užili sme si podľa mňa ten posledný major túto season pre TI. Ja dúfam, že vy všetci do jedného ste si užili ten cast, že sa vám to páčilo, že som proste tú energiu, čo som do toho vložil, takže som ju aspoň trošku proste preniesol do vás, že ste prežívali tie hry spolu so mnou a dúfam, že takýchto eventov zažijeme ešte nespočet. Ste úplne neskutoční a ja vám tam posielam ešte poriadny spam tých mojich srdiečok, pretože čete, vy ste jednoznačne to MVP
celého tohto streamu. Vy ste jednoznačne, každý jeden z vás, no MVP, ktoré mi možno umožní, aby som sa fakt dostal k tomu full time streamingu, ktoré som ani netušil, že by sa mohlo dať, ale ja do toho komitnem poriadne, viete čo, keď vy ste už povedali teraz, že už mi dáte dokonca 200 subov a Knoll tam hodil ten 8 mesačný resub, tak ja do toho komitnem poriadne a fakt ten full time poriadne hecnem a skúsim proste streamovať fakt čo najviac, ako to len pôjde. Teraz síce nebudú úplne moc tých turnajov až do TI, bude tam nejaká join do Taliga s Hypomaniacmi, bude tam nejaké to VCG a podobne, ale medzi tým tam budú aspoň nejaké tie streamy Underlords, nejakej tej Doty, možno rozbehneme nejakú tú single playerovku, dohráme možno napríklad nejakého toho Witchera teoreticky konečne na streame. To by mohlo byť fakt brutálne.